našom ďalšom tematickom okruhu si povieme niečo o zmyslovej sústave živočíchov a človeka. Opäť na začiatok treba definovať, na čo slúži zmyslová sústava živočíchom a človeku. Čiže podáva informácie o vonkajšom a vnútornom prostredí. Môžeme urobiť základné delenie receptorov na základe podnetu, na ktoré reagujú. Čiže napríklad chemoreceptory reagujú na chemické látky rozpustené v roztoku vo vode alebo vo vzduchu, a teda máme čuchové a chuťové receptory, a ešte máme aj vnútorné chemické receptory reagujúce povedzme na obsah oxidu uhličitého v krvi. Potom máme mechanoreceptory reagujúce na podnety tlaku, či už je to hmat alebo sluch, teda sluch reaguje na tlak vzduchu. A samozrejme radioreceptory, ktoré reagujú na podnety svetla, čiže náš zrak. A opäť môžeme teda rozdeliť tie receptory na vnútorné, čiže interoreceptory, vonkajšie receptory sú ako exteroreceptory a proprioreceptory nám podávajú informácie z našich končatín a ich polohy v priestore. V rámci filogenézy zmyslovej sústavy môžeme vybrať také tri základné, teda zrak, sluch a hmat, a povedať o niektorých prípadoch alebo o vývoji týchto zmyslových sústav u živočíchov. Prvým takým zrakovým orgánom je stigma jednobunkovcov, ktorá reaguje na svetlo z prostredia. Potom môžeme hovoriť o filogenéze oka, kedy teda sa z plochého mení na miskovité a samozrejme neskôr na komorové oko. A teda zvyšuje sa komplexita tohto orgánu a môžeme hovoriť aj o zloženom oku, povedzme u hmyzu alebo u iných článkonožcov. A sluch, opäť vychádzame z tých najjednoduchších živočíchov. V tomto prípade môžeme uviesť príklad, povedzme článkonožci, ktoré ako sluchový orgán používajú tympálne orgány. V rámci sluchu môžeme hovoriť aj o polohovo rovnovážnom orgáne, ktorý teda nám hovorí informáciu o tom, ako sa naše telo pohybuje v priestore alebo aké je orientácia v priestore. V rámci sluchu u živočíchov môžeme hovoriť aj o infrazvuku a ultrazvuku. Je to zrovna frekvencia, ktorú naše ucho nepočuje, ale niektoré živočíchy na tieto frekvencie reagujú. No a v rámci filogenézy hmatu môžeme uviesť príklad bočnú čiaru u rýb. A keď sa pozrieme bližšie na zmyslovú sústavu človeka, bude treba ku každému zmyslu povedať niekoľko informácií. Napríklad k oku treba identifikovať stavbu oka a jeho jednotlivé časti, spomenúť čapiky a tyčinky, ktoré sú teda svetlocitlivé bunky, či už teda na svetelné alebo respektíve informáciu o tom, že či je svetlo alebo tma, a čapíky na farebné videnie. Môžeme spomenúť aj slepú škvrnu, teda to je časť na sitnici oka, kde nedopadá, alebo respektíve kde dopadá slnečné svetlo, ale my to nevieme interpretovať. Sluch môžeme definovať u človeka takisto teda rozsahom frekvencií medzi 20 Hz a 20 000 Hz, menej alebo viacej frekvencia je teda pre človeka nepočiteľná. V rámci sluchu by sme mali takisto definovať stavbu ucha, teda jeho vonkajšiu stavbu ako ušnicu a zvukovod, stredné ucho, kde sa nachádza kladivko, nákovka a strmienok, samozrejme predtým je bubienok, a potom Kortyho orgán, ktorý slúži teda na vnímanie a spracovanie zvuku. Takisto môžeme povedať k sluchu, že k tomu patrí polohovo rovnovážny orgán a sú tam tri polkruhové chodby. A v rámci chemoreceptorov u človeka môžeme teda hovoriť o chuti a u čuchu. Chuť môžeme hovoriť o tom, že teda na jazyku alebo v ústnej dutine máme 5 typov receptorov, ktoré rozlišujú chute na sladkú, slanú, kyslú, horkú. A umami rozdelenie na základe regionov na jazyku už dávno je prežitok. To znamená, že v rámci celého jazyka vieme vnímať všetky týchto 5 chutí. A povedzme teda jedna z tých novších objavených chutí umami bola objavená v riasach a v potrave azijských kultúr. A je typická teda pre stravu bohatú na bielkoviny. Čuch teda sa nachádza v nosovej dutine na jeho vrchnej strane. No a teda, keď chceme hovoriť o chuti a o prichutiach, tak musíme hovoriť o kombinácii týchto dvoch zmyslov, pretože
práve čuch nám dáva informáciu o tom, teda čo jeme. Teda jazykom vieme určiť, akú chuť sa jedná, či je to sladké, slané, kyslé alebo tak, ale až v kombinácii s čuchom vieme rozoznať, že napríklad jeme malinový jogurt. Napríklad. V rámci hmatu môžeme hovoriť o tom, že v koži sú umiestnené telieska ako Ruffiniho, Krauseho, Meissnerove telieska, Vater Pacinio telieska. Každé z týchto teliesok sú receptory pre vnímanie buď tlaku, ťahu, teploty alebo chladu. A samozrejme v koži sa nachádzajú teda nie receptory, ale voľné nervové zakončenie, ktoré nám hovoria alebo nás informujú o tom, že nás niečo bolí. No a na záver naše odpovede môžeme povedať niekoľko príkladov o buď to o poruchách alebo ochoreniach našej zmyslovej sústavy. V prípade oka je to či už krátkozrakosť, ďalekozrakosť, ktoré je možné korigovať šošovkami alebo okuliármi. Daltonizmus, môžeme hovoriť o tom, že to je geneticky podmienené ochorenie a jedná sa o farboslepost. Ďalej poruchy sluchu, teda je hluchota, keď teda človek nepočuje, slepota, keď človek nevidí. Môžeme uviesť príklad, že keď sú veľmi špeciálne prípady, keď ľuďom sa povedzme miešavajú niektoré zmysly, ktoré sa nazýva synestézia, to keď napríklad niekto počuje farby, a keď máme porušený napríklad polohovo rovnovážny orgán, tak človek máva závrate.